Jednu chybu pred hodinou vypil som studenú malinovku. Stratil som hlas, takže nebude to ono. Zle. O sole mio je tam, áno? Bez spevu. Je to hudba, inštrument, prakticky štvorka. My to dáme okamžitě do pořádku. Štvorka. Dělej! Omlouváme se, už se to Potom dostane. je tam jednotka, Jednotka, ale štvorka. iný disk, to je už potom CDčko iné. Jednotka. Ale dělej! Pardon. Tak toto mám nacvičené, takže nemôžem spievať niečo iné. Venuto è sotto con te, adesso si rivivrò con te, partirò. Keby som nebol stratil hlas tou malinovkou, tak je to na jednotku. Spieval som na silu, ste ma donútili, to znamená, že som hneď povedal, ja som stratil hlas, vypil som malinovku, spievať nebudem. Končím, idem domov.